Ahojte, ja som Happy Draco Kome a ja vás vítam u tohto videjka. V tomto videjku si urobíme unboxing na túto krabicu. Keď mi prišla poškodená, tak som si myslela, že sa vlastne niečo ako stalo, lebo no ale asi sa tu píše ďakujeme. Toto tu neviem prečítať. Vašu objednávku, to bude asi ďakujem za vašu objednávku. Tu je nejaký podpis. No dobre, ja si myslím, že tu už môžeme rozbaliť, keď sa to ťažko rozbaluje. Fakt ťažké. Ako už som si jednu vrstvu dala, teraz má ako čaká druhá. Tu už iba takto podľa mňa to z boku musím nastrihnúť. Tak. To fakt ťažko otvára. Tak je to totálne, že ťažké urobiť, lebo koľko vrstiev tam dal páno, ktorého som to kupovala, tak fakt neviem. Dobre, už som otvorila krabicu, tak 3, 2, 1, tak. Ďalší podpis. Je to tu asi takýto, nevidno to veľmi. No dobre, tak krabicu si dáme na bok. Trošku som vám to stopla, pretože som musela urobiť poriadok, lebo to veľmi veľa bordelu urobí. Tak tiahneme. Tak niektoré kartičky budú obrácené, alebo tie, neviem, že aké sú, pretože to majú byť tie, o ktorých som nevedela. Niektoré, ako napríklad vidíte, čo môžete tuto vidieť, túto, alebo túto jedinú, to je taký tung sahúr. Tak niektoré vidíte, že majú iba takto sú, aj túto, čo som ja si objednávala, niektoré sú ako prekvapenie. Takže ja si myslím, že sa môžeme vrhnúť na tung sahura a je tam aj lepiaca páska, takže musím zobrať nožničky. To je dobre tam. Ale ja dúfam, že nepopísali toho tung sahura. Tak. Máme to. Fakt blbo sa to robí. Si ho nechcem zničiť. Už je von, našťastie nie je popísaný. Tak to vyzerá, trošku detailnejšie zábery. No a toto je druhá strana, toto sú nové Brainot kartičky. To si ja musela kúpiť, potom sa môžeme vrhnúť na tieto. Toto sú od Pokémonu. Takže ako prvú vec máme tung sahura, to si dám sem hore. Potom máme tu toto. Trošku to je ťažšie, tak ako už niečo, ako sme sa trošku pohli, nožničky dám na bok. No a toto sú kartičky, ktoré som si priamo objednávala a viem trošku, že aké sú tu. Tak už mám tu poriadok. Pôjdeme krásne zozadu. 1, 2, 3, 4. No a tuto necháme stále predu. Tu máme takéhoto krásneho Charizarda. Dáme na bok. Potom tu máme takúto. To je tiež veľmi pekné. Túto, lebo to sú nejaké, ktoré mi chýbajú fakt, že do zbierky. Tu máme ešte takúto. A poslednú tu máme znova Charizarda, takže ja si ako myslím, že to sú fakt pekné karty. Potom môžeme pozrieť ďalšie to Brainot karty, čo tu máme, len musím trošku zoradiť tie ostatné, že čo tu máme. Ja si ich potom budem vystavovať. Tak zatiaľ ich tu takto položím. Môžeme ísť s ďalšími. OK. Trošku mi to nejde otvoriť. To je fakt hrozné, takže ja to strihnem a to otvorím.